Prezradím ti 3 najčastejšie dôvody, prečo máš vlasy krepaté. Tak počúvaj. Prvá, najdôležitejšia vec je, že nemáš definované správne svoju štruktúru. Ty si myslíš, že sú krepaté a možno sú len prirodzene suché, vonité, kučeravé. Zle si ich ošetruješ a definuješ to ako, že sú zničené. Používaš príliš veľa keratínu, pretože ti je sympatický, vidíš ho všade na produktoch a myslíš si, že ho potrebuješ, lenže ak tvoj vlas je prirodzene veľmi plný keratínu, to znamená, že je veľmi tvrdý, tak počase začne byť veľmi suchý a matný, lámavý a ty tomu nerozumieš. Ty si myslíš, používam všetko s keratínom, nerozumiem, čo sa deje. Dám ti príklad. Vlasy, ktoré sú prekeratinované, sa chovajú ako surová špageta. Zo začiatku vyzerajú lesko, pevne a rovno, ale veľmi rýchlo sa popúkajú. Proste puk, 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 polamú sa a ty tomu nerozumieš. A stále vrstvíš keratín a nedávaš im absolútne žiadnu hydratáciu, ktorá by ten vlas a vlasové vlákno trošku zmekla. To znamená, že toto je veľmi častý spôsob ako klientka, ktorá nevie o tom, že prirodzene má veľa keratínu vo vlasoch a používa ešte viac keratínu. Používaš Coolmofen na vlasy v dobrej viere, že sa snažíš sa o vlasy starať. Ale po 2-3 mesiacoch používania zistíš, že ten vlas je vo veľmi zlom stave a nenapadne ťa, že ti to spôsobil práve ten Coolmofen. On totiž to má veľmi nízky prúd vzduchu, veľmi horúci prúd vzduchu a otvára vlasovú kutikulu, čím spôsobuje o mnoho väčšie vysušenie vlasu, ako keď si fúkaš vlasy iba fénom v smere svojho rastu vlasu, to znamená od vrchu na spod. Samozrejme, keď príde klientka s takouto štruktúrou, ja už na dotyk viem, aj po tom, ako je položím pár otázok, že čo robí zle. A ak chceš aj ty vedieť, čo takým klientkám radím, tak sleduj moje ďalšie video.